Ahojte, takže vítejte u ďalšieho videa a teraz je to z Happy Wheels, takže poďme na to. Takže sme na hre Happy Wheels a sú tu aj Trollman. Čus! Takže koho si asi prvého dáme? Já myslím, že asi Slendermana, aby to bylo strašidelné. Takže dáme si Minecraft, dáme Play. Minecraft! Netcraft. Wow, až toľko hry, sú tu Minecraft. Já jsem už hrál Minecraft. World Demo je najlepší asi. Minecraft Adventures. Dajme. Dáme si to tu. Takže ideme hrať. Zombie! Zombie! Creep! Do čer... Takže Rko a ideme od znovu. Takže poďme zase. A trošku lagy, je mi to ozaj ľúto a neviem čo je s tým. Že lagy. Ozaj neviem. What the fuck? Takže tady natáčame s Bandicamom, ale s Camtasiou. Tu kvôli tomu, pretože by nám takto asi nesekalo. Skúsim. Jupi, neseká! Takže ideme zase od znova. Tak už vieme, jak máme robiť, aby nám nesekalo. No a máme 32 FPS, to je dobré. Dobré. Free touch. Jak? Oh. Ten creeper je fakt dobrý. Hej, ale neviem jak... To je strich. Takže dáme si iný. To Minecraft Mobs. No akože... Mal by to byť mods, nie mobs. Mobs! A tento má mod. What the fucking heck? OK, dáme si teraz Slendermana. Slenderman. Siege. Keď som hral za Slendermana, jeden level bol taký strašidelný, že skoro som sa posral. Tu je Slenderman. Poďte za syn. Tu je ako... Toho som sa najviac ľakol. Bože. Takže ľudia, my sme sa toho veľmi zlakli. A ja nám to ľúto, prepáčte, som sa slegol. Takže Slendermana dáme preč, pretože sa ozaj bojím. Ja nie! OK, takže dáme si... A som počul, že ste mi urobili... moje vlastné kola. Ja vám ďakujem a idem si teraz ich zahrať. Iron Fist. Čo znamená fist? Yes. Železná ruka. Takže ďakujem vám pekne a ideme... A mne nikto neurobil, ja mám 2-1! A mám pre teba prekvapenie, Trollman. Vieš, keď si bol dneska preč, tak som pre teba urobil jedno kolo. Super. Takže dáme si otec a syn. A vlastne potom... Toto sme už hrali. What the fucking hell? Takže dáme si iné. Iron Asi teraz je pausa, ja neviem. Fist. Wow, tie zvuky. Bože, musím si to trošku dať pomaly. Takže počkajte, sebe trošku stlmím, protože ide to ozaj na... OK, to je lepšie, takže dáme si otec a syn. To si už hral? Takže dáme si posledného, protože toto bolo ozaj drsné. Takže posledného sebe dáme koho? To viem. Takže dáme si teraz Trollmana, pozrieť sa na to, čo som spravil. Trollman. Môžem ho zahrať? Nie, to budeš hrať sám, ale teraz hrajem ja, vieš. Trollman, vidíš, toto som ja urobil. Trollmania. A všetko je tam po anglicky, vieš, a Trollmania, vieš. Pretože kvôli tomu sa zrodil Trollman. A vieš ďalej. Troll. Toto je veľmi, čo som spravil. 15 FPS, to nie je dobré, 15 FPS. To je ozaj zlé, bo... Mne sa to nepáči. To je veľmi zlé. Radšej nebude, ale teraz to bude tak ťažké a radšej dám strich. OK, takže ak sa toto video páčilo, dajte like, odber, dislike, koment a Trollmanov channel bude v popiske videa a my sa s vami lúčime. A majte sa dobre. Čus! Salimbus!